Ahojte, volám sa PJS a dôvod, prečo som sa rozhodol zapojiť do tohto projektu, je, že ma zaujal už len samotný názov, pretože som si tak vravil, čo by som vlastne chcel povedať tomu svojmu mladšiemu ja, dajme tomu nejakému 15-ročnému. A vlastne som si tak vravil, že by to bolo zaujímavé tak toto spracovať, a keď sa objavila príležitosť, ako som si povedal, prečo nie. Komu by som audioknihu doporučil? Určite ľuďom, ktorí sú citliví, ktorí majú možno nejaké depresie, možno cítia nejakú úzkosť, alebo proste majú pocit, že nezapadajú do tohto sveta, že sa narodili v zlom storočí. A určite taktiež ľuďom, ktorí možno zažili nejakú stratu, proste nejaké sklamanie, pretože ja sám som vlastne dal do toho kus seba a svojho života. Takže nie sú to nejaké vymyslené frázy, len proste, aby to tam bolo, aby znelo dobre. Ale proste je tam fakt kus v podstate môjho života, takže aj keď je to taká opúšťačka.